No tak dnes sme mali v Poltári historicky po prvýkrát pivný festival, ktorý bol spojený so Strongman súťažou. Ja som veľmi rád, že pred pár mesiacmi sme si sadli za jeden stôl s Miňom Šuľanom, ktorý zastrešoval manažérsky tento Strongman Cup a prišli sem naozaj silní muži zo všetkých kútov zo Slovenska a ukázali naozaj svoju odvážnosť a silu. Marius je pripravený, tak uvidíme, ako sa ho bude dariť. Tak pozbudzujeme Mariusa. Marius, od toho ideš. Bolo 5 disciplín. Prvá bola ťahanie po Žilinskej Tatry 17-tonovej na 13 metrov. Druhá disciplína bola trojkombinácia jednoručka 50-kilová, pivný súd 115-kilový a 120-kilová kláda zodvihnúť nad hlavu za 60 sekúnd. Všetko sa robí za 60 sekúnd. To bola druhá disciplína. Tretia disciplína bola pneumatika, obria, 120 kg prevrátiť, 2 opakovania tam a 2 opakovania nazad, čiže 4, tiež za 60 sekúnd. Štvrtá disciplína bolo prehadzovať vrecia, 90, 120 a 140 kg, 130 kg cez kozu na vzdialenosť 5 metrov, tiež za 60 sekúnd. A posledné bolo vykladanie guľ betónových cez kozu a tam bolo 115, 120, nie 115, 130, 160 a 170 kg gule. Tak zatiaľ je najlepší čas 23 sekúnd, uvidíme, či Miňovi sa podarí, ale Miňo to rozbalil. Čínka je hore. Tak bolo to historicky prvýkrát tu, takže nebolo o tom, že kto bude víťaz a nešli sme na nejaké rekordy v čase a v tých silových disciplínach, ale hlavne o to išlo, aby sme ukázali tým divákom, ako prebiehajú podobné súťaže. Takže touto cestou sa chcem poďakovať Miňovi Šuľanovi a mali sme tu dnes dokonca profesionálneho rozhodcu v tejto sfére, a to Kosťa, ktorý je ukrajinský šampión, 9-násobný majster Ukrajiny a niekoľkonásobný majster sveta v tomto športe, v týchto disciplínach, takže ma to veľmi teší, že to bola aj medzinárodná účasť v rámci tohto športu. Som Milin Konstantin, som 9-крат видел najsilnejší muž Ukrajiny, bol 9-крат. Od 9 roku po 17 roku. Добрі люди, супер діваки. А súťaž bola superová, chalani ako bojovali určite za tie prvé miesta a tak ďalej. Milan robil super, on prvýkrát robil súťaž a robil super, u neho všetko podarilo sa. Jakub Santner z Bratislavy. Áno, máme tu víťazný jingle pre Jakuba Santnera. Au. 25 bodov, takže naozaj si zaslúžil prvé miesto. 4 gule ozaj nedal nikto. Jakub Santner víťazom prvého ročníka. Všetky disciplíny som vyhral, ale na tie gule som sa najviac tešil, lebo tie gule mi idú, ale nie vždy výjdu. Sú 4, 5, niekedy ich býva za sebou, takže niekedy tam dojdu sily, ale podarilo sa mi zdvihnúť jedinému všetky, tak to som rád, to sa mi podarilo. Áno, som tu prvýkrát, aj na súťaži prvýkrát a atmosféra bola vynikajúca, diváci mi podporovali nás, čiže super súťaž, super fanúšikovia, to je, nejde všetko ľahšie. Súčasťou dnešného pivného festivalu bude aj exibičné vystúpenie bratov Potočných. Mňa veľmi teší, že po rokoch som sa stretol dnes tu na môj podnet s týmito mojimi kamarátmi. Títo dvaja chlapi sú držitelia Guinnessového rekordu, sú dokonca 2-krát zapísaní v knihe Guinnessových rekordov a sú niekoľkonásobní majstri Slovenska v pití piva, takže dnes budú vystupovať tak exibične. Minúta je vaša. No myslím si, že ten priebeh pivného festivalu je skvelý. Nemôžem opomenúť, že dnešný deň bol aj o sponzoroch, ktorými boli KOB Jednota a takisto Airglass sklárne Katarínska huta, kde sme od pána Riečicu dostali niekoľko stoviek
pohárov, dokonca urobil 15 druhov pohárov výlučne na tento deň, čomu sa veľmi teším. Aj toto je taká ukážka toho, že keď sú tie vzťahy priateľské na úrovni, tak aj takýmto spôsobom vieme potom šetriť peniažky z pokladne mesta a vieme nejakým spôsobom ich z mimorozpočtových zdrojov takto získať. Tak patrí sa mi poďakovať aj Orient Baru, pani Marcelke Balcovej a takisto Dodovi Polákovi z pizzerii Ágy, ktorí takisto každý rôznym spôsobom participovali na nejakých sponzorských alebo materiálnych dároch pre tento deň. Takže veľmi ma teší táto spolupráca a myslím si, že sme na dobrej ceste, pretože dnes aj bolo vidno aj pri tých ľuďoch, že sú spokojní, že naozaj tí ľudia sa majú kde stretnúť a s kým stretnúť a teší ma ešte aj toto obdobie, pretože vždy to bolo tak, že to jesenné obdobie nebolo nejakým spôsobom pokryté v tom meste Poltár a my sme našli spôsob, že aj na jeseň sa dá spraviť pekná akcia, kde je dobrá atmosféra, ľudia sa stretnú, podebatujú, zasmejú sa. A tak to má byť. Som rád, že som sa zúčastnil pre Poltár a som rád, skončil som na 2. mieste. Na tomto prvom ročníku Pivoného festu na základe toho, že sme veľmi dobrá partia, si myslím, že je neskutočne dobré, atmosféra je príjemná, pivo sa dobre čapuje, ľudia sú hladní a smední, takže to výborné. Dneska som najviac načapoval Dobro, 12 polotmavé. Som rád, že remeselné piva dostali šancu a že aj človek v Poltári môže ochutnať pivá, ktoré sa vyrábajú na Slovensku po domácky. Kvasínkové pivo jedine od nás, zo Zalužán, Sušany, Peubech, najlepšie. 14. Najviac ide asi tá červená IPA, to najviac ľuďom chutí, lebo je taká ľahká, taká voňavá, ľahko sa pije. Ten Dobrona je dobrý a mali sme aj tu od kolegov, to neviem ako sa volá, ale je dobré. Cítime, že sa v Poltári niečo stále deje a my sme strašne spokojné, my sa vieme zabaviť, chceme vidieť všetko, čo sa tu deje a preto sme tu a sme veľmi spokojné. Je to od mých ale však máme, nedokážem kričet.